Had, ako asi viete, na turistiku a výlety chodím veľmi rád. Ale občas sa pokúsim vyťahnuť aj svojich kamošov. No väčšinou to dopadá takto. Osvietený tepláčkar prezentuje debilné keci sviatočných turistov. No? A teraz? Sme boli dohodnutí? Jo, vieš čo, nie, asi ostanem doma. A včera som bol dlho vonku. Nie, asi objednám nejaké jedlo a budem asi doma. Nie, nechce sa mi. Vonku? Ale však je škaredé počasie, ty vole. No? No tá kde si? Za minútku som dole, za minútku. OK. Čauko. Počúvaj, ja nemám vodu. Tu mi zastav pri Freši, smedný som. Treba mi šikať, tu mi zastav. Zastav na benzínke. A môžeme si tam dať aj kavičku a cigu. Čo nebuď taký, more. Jo, zastav mi ešte tu, treba mi šikať. Jo, ale tá hladný som. Ja som dneska ešte nič nejedol. Počúvaj, dúfam, že nebudeme dlho. Počúvaj, ale ja o štvrtek chcem byť naspäť. Mám ísť na kávu do Alparku. Budeme do štvrtej naspäť v Košiciach. A to až tam chceš ísť hore? Čo, tu sa prejdeme kolo vody, nie? A poďme na pivo. Toto nie sú žiadne čaje. Poďme takde, kde sú rite, more. Týmto videjkom by som chcel vyjadriť súcit so všetkými, ktorí už dávno zlomili nad ľudstvom palicu a najradšej sa chodia prechádzať sami alebo so psíkom.